Ahojte, volám sa Lucia, študujem druhý ročník na strednej odbornej škole veterinárnej v Nitre, odbor chov cudzokrajných zvierat a dnes vám ukážeme, čo u nás na škole môžete nájsť. V našom školskom viváriu, ktoré je umiestnené priamo na škole, máme rôzne druhy hadov, jašterov, žiab a rýb, o ktoré sa ako žiaci staráme. Na týchto zvieratách si naši žiaci 3. a 4. ročníka môžu nacvičovať klinické vyšetrenia a odoberať vzorky, ktoré potom môžu pozorovať a diagnostikovať v školskom laboratóriu a školskej ambulancii. Taktiež našim žiakom 1. až 2. ročníka prebieha viac zootechnická časť výučby ako staranie sa o prostredie a blahobytosť našich zvierat. Ako žiaci nášho odboru praxujeme nielen na školských pracoviskách, ale aj mimo školy, ako napríklad v Zoo Bojná, Bojnice, Ekopark a podobne. Naša škola spolupracuje aj s organizáciou Erasmus, ktorá nám ponúka aj praxe v zahraničí, ako je Japonsko, Česko, Švédsko, Turecko a mnoho ďalších. Zaujímalo by vás, aké tu máme odborné predmety? V prvom ročníku vám pribudne iba anatómia a fyziológia zvierat spoločne s mikrobiológiou. Neskôr v 2. ročníku napríklad veterinárna starostlivosť a v 3. ročníku laboratórna technika. Do nášho školského vivária patrí aj táto krásna Ara Sherry a aj naše korytnačky. Toto je Krištofína, je to naša najväčšia hviezda a ak ste nás náhodou niekde videli, je dosť pravdepodobné, že ste nás videli práve s ňou. Toto je Harley, je to súkromný had jedného z našich žiakov a teda máme tu možnosť, že ak by ste chceli, môžete si sem doniesť svoje exotické zvieratko Evy a ak som ho na intráku, môžete s ním vidieť cez školský rok. Toto je Lando, je to náš gekončík nočný a kvôli svojmu veku potrebuje asistenciu pri krmení. Musím ofinku napraviť. Počul si, akcia. Volám sa Lucia, Nejsi? Nejsom. Tak donesi aj ty, lebo kempín ho tu má, tak ho tu možno mať aj ty, aký nebudeš. Ježiš, pozri, aké pekný pindelín. Nezaostri na ňu. Áno, na ňu nezaostrilo. Pindelín. Starostlivosť. A čo je to tretie? Laboratórna technika. Laboratórna technika. Nie?